Išiel som do tohto rizika, lebo ja rád spievam, takže odspievam úryvok hymny Barcelony. Ale hlavne skončil ten, kto skončil. Tak ako to vnímate dnes? Ale má Pep Guardiola taký status, že on nemôže byť odvolaný podľa vás? Po Fergusonovi mal hneď nastúpiť Carlo Ancelotti. Tú Ligu majstrov proste musíme urvať. A neodvykli ste si už aj od zápasov v útorky, stredy? Glory, glory, Man United. Takto veselo bolo kedysi aj na Old Trafford, ale aj dnes je tam celkom dobrá nálada podľa mňa. Takže rozoberieme si situáciu Manchesteru United. Na tiket Anglicko, Španielsko, Taliansko a k tomu aj bonusový tip Európska liga. Ale ešte predtým špeciálne privítanie, pretože dnes poďte sa na to pozrieť, kto je vedľa mňa a čo má na sebe oblečené. Filip, Benvenuti, Čavez, ahoj, vítaj. Čaute, no. Ladí ti to, že? A dnes je s nami Janko Spodniak a Adam Sedro. Čavez. Čaute. Červení diabli. No tak vám to ladí, o tom žiadna, ale tuto, čo? Musím uznať, že konečne sú tu traja ľudia oblečení lepšie ako ja. No, ale aký je dôvod? Lebo my sme nezabudli na to, čo sme slúbili, na našu starú stávku. Písali nám fanúškovia, kedy už konečne k tomu príde. Zopakujem, o čo ide, chlapci? No zopakuj. Stávka bola veľmi jasná. Stavili sme sa pred pár týždňami, 10 dňami zhruba, ktorý manažér bude odvolaný a skončí v lige skôr. A možnosti boli dve. Buď to bude Arne Slot, čo typoval môj kolega, alebo môj typ, ktorý som trafil, že odvolaný bude Xabi Alonso. To som trafil. No, ale hlavne išlo o to, že ako vlastne tú stávku vyriešime. No, vyriešime už za chvíľku, ale musíte chlapci uznať, že Slot to mal veľmi nahnuté a vyzeralo to 2 dní predtým, že skôr na neho. Ale dobre, uznávam, išiel som do rizika, lebo v čase stavky to mal viac nahnuté Xabi Alonso, takže išiel som do tohto rizika, lebo ja rád spievam, takže odspievam úryvok hymny Barcelony. Tak sa na to poďme pripraviť, pretože toto je naozaj špeciálny moment. Fanúšik Realu Madrid, ktorý naozaj nemá rád Barcelonu, sedí v štúdiu Ticket podcastu v drese Blaugranas a takto spieva barcelonskú hymnu. Poďme. Poďme na to. Gran Alvent, un crit valent, tenim un home el zapatón. Barça, Barça, Barça. Hej, zvládli sme to. No, ani to nebolelo, vidíš to? No, bolelo. Prosím ťa, bolelo. Srdiečko. Čo by sme pre srandu neurobili, že takéto stávky si tu my robíme. Keby sme vám, chlapci, dali zatrest spievať hymnu Liverpoolu, zvládli by ste to? Ja, a nie dnes. Ja nie, určite nie. Čo? Ne? Adam? Radšej Arsenalu. Ja chvála Boha nepoznám. No tak aká je nálada na Old Trafford? Boys, máte za sebou skvelý výsledok v súboji o bitku teda manchesterskú, hej, 2-0, ale hlavne skončil ten, kto skončil. Tak ako to vnímate dnes? Povedz. Tak ja dám Adamovi slovo. No teraz. hovor. Tak asi sa pýtaš na Amorina. No. Šok veľký, ale uvidíme, ako to bude celé. Však posledný víkend bol prekvapujúci, by som povedal, v prvom rade, ale milo, šokujúci. Ale zase na druhej strane, ja som tomu týmu, neviem, ja sa celkovo akože, čo sa týka Amorina, on zmenil celkovo tú hru, že dá sa na nich už pozerať, však oni majú celkovo aj najviac šance vypracovaných a len trošku sú menej klinickí, by som povedal, v tých zakončeniach a už to muselo tak nejak vypuknúť v nejakom zápase a prišlo to v tomto proti Manchester City. Janko, keď odvolali Amorima, bol si spokojný, bol si nahnevaný, ako si to bral? Povedz. Tak spokojný som nebol, tak lebo nejaká cesta sa buduje. A ako Adam povedal, už to nejakým štýlom vyzeralo. Tam štatistiky XG a všetkého, proste držanie lopty v boxe, dotyky, len vravím, že tá efektivita zakončenia tých golov nebola taká, aká by mohla byť. Hold, vyhodili ho, proste je tu nejaká nová cesta zas a raz, znova, tak uvidíme, necháme sa prekvapiť do leta, jak to bude pod krikom a dúfam, že to bude úspešné, že bude Liga majstrov tento rok a
budeme spokojní všetci. Tá Liga majstrov je kľúčová, by som povedal, aj čo sa týka ďalších prestupov nejakých hráčov, lebo ten Manchester momentálne nie je ani také lákadlo pre takých tých hráčov svetových, by som povedal, takže tú Ligu majstrov proste musíme urvať. A neodvykli ste si už aj od zápasov v útorky, stredy? Momentálne ani tie útorky, ani stredy nie sú. Ale tak je to proste srdcovka, ja som fanúšik Realu od čias Beckhama. Čiže... To ťa zachraňuje. Ako kedy. Nie momentálne, ale... Ale ja si myslím, že to proste príde ten zlom a... Už by mohol. A už by mohol, no. Ale nadviažem na to, lebo menej zápasov, ktoré odohrá Manchester United, znamená aj menej fanúšikov pri televíznych obrazovkách, menej peňazí. Peňazí hlavne, no. Presne tak, Je to tak, oni žijú z toho mena. Vy odohráte túto sezónu odhadom 40 zápasov. Pre porovnanie Arsenal ich odohrá asi 65. Hej? A to už je naozaj sakra rozdiel. Preto sa zvažuje, že budete hrať teraz nejaké narýchlo priateľské zápasy, aby ste dorovnali nejakú minutáž. No, chýba to jednoducho. Sponzori samozrejme platia menej peňazí, pretože logo Manchester United nie je propagované a tak ďalej a tak ďalej. No, takže jedno s druhým, chlapci. Ale chcem sa poďakovať za výhru 2-0 za fanúšikov Arsenalu, lebo City dostalo nakladačku tento týždeň aj v Bodoglimt. Neuveriteľné, že? Neuveriteľné. Nikto to nečakal, no inak. Ako 53 000 má Bodoglimt ako kapacitu ako mesto obyvateľov. A 53 000 má kapacitu Etihad Stadium Manchester City, kde hrajú zápasy. Ten štádion bol, dávali taký záber na ten štádion a mne to prišlo taký maličký klub s málo divákmi proste celkovo a tam dostanú takýto náklad. Akože bol to akože pre mňa, pre fanúšika United to bolo pôžitok včera. Ale aj tak som bol prekvapený strašne, lebo oni proste prehrávali všetko v súboje, šance, Haaland bol vygumovaný. Myslíte si, že je pod Pepom trošku rozkývaná stolička, že je to možno predčasná debata, ale ja to tak dám do takého balíka, že vlastne toho roku už skončil Enzo Maresca, hej. Skončil Amorim, o ktorom sme hovorili. Skončil Alonso skončil. A teda, vieš, keď si dám do súvisu, že nehrá dobre Manchester City dlhodobo, prehral v derby, prehral na Bodoglimt, hej, nemá víťaznú sériu, ako tá sezóna sa dá zachrániť, ale má Pep Guardiola taký status, že on nemôže byť odvolaný podľa vás? Túto reláciu vám prináša Typos.bet. Športové stávky od Typosu. Za mňa, hej. Za mňa určite, len toto sa rieši každú pol sezóny. Už aj reštauráciu záverov, čo som čítal v Manchesteri. A ja som toho názoru, že tam už treba nejaký nový vietor. Lebo to mužstvo má neobmedzený počet všetkého, či peňazí, či prestupov, či hráčov, či všetkého možného. A ja si myslím, že by potreboval asi novú výzvu už Guardiola. Je tam dlho hlavne, on tam je už, koľko tam je? 9 rokov. 9 rokov, že? Vyhral všetko, keď si tak... Ale kam by šiel? Jasné. To je to. Vyhral Na nejaký všetko. nároďak, hej? Real Madrid. No, ale ja si myslím, že on tam má takú výsostnú také postavenie, že on odíde vtedy, keď bude chcieť on. Asi, to by musela byť strašná katastrofa, že by fakt stále sú v top 4, hej. Jeho hlavne asi neodvolali nikdy, však Bayern odišiel sám, Barcelona tiež Hej. sám odišiel. To je persona, vieš. Opäť to ale nadviažem na spojenie City versus United. Od roku 2016 je tam Guardiola, hej, čiže naozaj 10 rokov zaokrúhlim. A pokiaľ tam bol Guardiola, United mali 8 manažerov, chlapci. Hej. A ešte keď prirátaš, Tak 10 interim, alebo 11. 12. Hej. Čiže Mourinho, Ole Solskjaer, Carrick, Rangnick, Ten Hag, Van Nistelrooy, Amorim a zase Carrick. môžeme si to ukázať aj na prvej grafike. No, je to akože zaujímavý pohľad. A túto fotku som videl, no. No, tá je drsná. Tak o čom to svedčí, chlapci? Že je nejaká stabilita asi v tom Manchester City, ale aj výsledkové úspechy jednoznačne, lebo však mali éru, akú mali. Určite. A United tuto by ste mohli vytiahnuť nejaké vreckovky a trošku poplakať nad situáciou, čo? Mňa by zaujímalo, kto bol za vás najlepší z týchto pánov. Tak výsledkovo Mourinho, asi, že? Ten sa mi zdá, že najviac vyhral. Ale... Solskjaer mal celkom taký dobrý... Skončil druhý Solskjaer. Že s odstupom času po tých ďalších rivaloch Solskjaer vyzeral, že bol celkom dobrý tréner. On sa tréner. ospravedlnil fanúšikom za druhé miesto v Premier League vtedy, takže... Ťažko povedať, ťažko. Aj ten Van Nistelrooy, on mal zo pár zápasov, ale všetky sa mi zdá, že tam neprehral ani A to je zápas, ten impuls. ale nedostal šancu ďalej, neviem, on proste celkovo ten United robí niektoré rozhodnutia, ja im nechápem.
proste vymenia niečo, čo funguje, alebo čo má nádej nejakú. A uvidíme aj teraz s Kerrikom, akože Kerrik je podľa mňa tiež jeden z takých tých legend Manchester United a ak mu to pôjde, podľa mňa by ho mali nechať. Dali by ste mu, hej, aj Ja rok. by som mu dal šancu. Nech to nie je dočasné, jak s Nistelrojom. Ja by som mu dal proste zmluvu od leta. Prečo? Keď to bude výsledkovo fajn a uhrá sa tá Liga majstrov, tak prečo nie? Tak on má parádny rekord, nie? On nejaké 4 alebo 5 zápasov aj s tým prvým razom odtrénoval za United a on porazil Artetu, Aj Chelsea porazil Guardiolu, Ja som to videl tiež, áno. potom Thomasa Tuchela z Chelsea a dokonca aj Emeryho, ale ten bol ešte vo Villarreale, tak akože dobrý začiatok. Lebo on sa síce volá Michael Carrick, nemá veľké manažérske meno, to je pravda, ale možno mu tak, ja neviem, by sme mohli dať trošku viacej kreditu, že možno je taký schovaný talent, možno tá kabína ho zoberie a možno by to mohlo fungovať. Tak pozná to tam, vieš. No. Pozná, kto vie, však Guardiola tiež začal v Barcelone a tiež ešte nemal, on trénoval aj z Rím, sa mi zdá, chvíľku a potom išiel rovno do veľkého futbalu, do Barcelony a hneď to urval. A odtedy ide proste bomby a môže to byť aj Carrick. No poďme si ukázať mená, o ktorých sa momentálne veľa hovorí, dobre, a to sú také dve skupiny manažérov, ktorí možno prevezmú po Carrickovi, ak to tak nedopadne, hej, že nezostane tým Manchester United. Tak poďme do tej grafiky. Sú tam mená, najprv v tej prvej skupine som vybral tých, ktorí sú zahraniční a netrénovali v Anglicku. Nemajú tú skúsenosť, dobre? Tak ak nás počúvate, tak aby ste vedeli, o čom hovoríme. Diego Simeone, Nagelsmann, Luis Enrique a nekonečný prívesok Zinedine Zidane, o ktorom vieme, že ide do francúzskej repre, hej? Tak z tejto skupiny chlapci koho? Poďme v tempe. Koho si tam viete predstaviť? Enrique. Hej? Určite. Luis Enrique? Španielskí tréneri sú... Je žiadaný, že? Sú dobrí. no. Španielskí tréneri to vedia. No len aby nešiel do Realu. No, o tom tiež budeme hovoriť, veru. Diego Simeone, ktorý je v Atletiku už dlho. Mne sa tam nehodí. Nehodí. Za 10 Dobre, rokov okej. jeden titul. Dobre, Nagelsmann tiež nie, hej? Nie. Vôbec. Dobre, čiže vybrali sme Luisa Enriqueho zatiaľ. Zidane je sci-fi nereálne, nehovorí po anglicky. Nechce. Nikdy tam Nechce do nepôjde. Premier League. Súhlasím, poďme na ďalšiu grafiku a máme tam druhú skupinu manažérov, ktorí poznajú a majú skúsenosť s anglickou ligou. Thomas Tuchel, Ancelotti, Eddie Howe, Glasner. No. Tí dva posledné menovaní, tam by som sa asi k tomu Glasnerovi viac prikláňal. On končí, nie? No, v Crystal on Palace. končí v Je Crystal, no. naštvaný na vedenie, že mu predávajú najlepších Všetko mu hráčov. predali, no. Dobre. Je to špecialista na City, porazili ich dvakrát vo finále. Eddie Howe ako domáci človek, Eddie Angličan. Howe, Newcastle, nejdem. Je to pre ňo skoro? Podľa mňa možno už aj neskoro. Nie, aj neskoro. Sme Dobre. čakali od neho, Niektorí že bude hovorí, no. dobrý. A... Dobre, Don Carlo, vieme si predstaviť, že sa zase vráti do anglickej ligy? On už je starý. Dobre, Dôchodok. dobre, Brazília mu dobre. svedčí, Thomas takže- Tuchel? Tuchel to sa uvidí podľa výsledku Anglicka. Majstrovstva Áno, sveta. áno, áno. Ale bol jeden dobrý koment, neviem, či to bol nejakej legendy typu Rio Ferdinand, čo vravel, že po Fergusonovi mal hneď nastúpiť Carlo Ancelotti a že by bol United úplne inde, že keby to hneď on prevzal. No a po vojne To už každý sa- generál. to už vieš, sa nedozvieme. To už sme Jasne. múdri. No To sa dobre, vlastne chlapci, hovorí, takže bude to Luis Enrique, také meno, alebo teoreticky Glasner. Oliver Glasner. Alebo Michael Carrick. Alebo Michael Carrick, no. Za to by som bol asi A najradšej. ja tiež, Carrick. Hej. Proste, to je náš človek a má to DNA United a zatiaľ to vyzerá, že by tam vedel niečo urvať. Uvidíme po konci No, sezóny. koho sledujeme na diaľku je aj veľký fanúšik, dajme si ďalšiu grafiku Manchester United, ktorý sa volá Frank, dobre. A on je taký optimistický fanúšik, ktorý sa síce nestrihá, už sa nám nevojde ani na fotku pomaly. Komerčne to veľmi dobre využíva, má tam sponzorov na šampóny a ja neviem, na hrebene a neviem. tam čísla Áno, rastú a tak na ďalej. Instagrame, no. Ale v podstate tým, že Michael Carrick dokázal poraziť Man City, tak zase tento Frank živí nádej, že ak tie zápasy, ktoré nasledujú v poradí Arsenal, Fulham, Tottenham a West Ham, že by sa potom konečne mohol ostrihať a vraj sú dohodnutí s vedením na Old Trafford, že ho posadia na stredový kruh a samotní hráči Manchester United ho potom budú strihať. Sci-fi? Alebo si to vieme predstaviť túto sezónu, čo? Ťažko povedať. Môžeme snívať. Ťažko povedať. Sny treba mať, ale ak sa podarí teraz Arsenal cez víkend, tak Dáme je si ho na to... týke do chvíľočku, dobre? Tak už keď porazíš Arsenal, Je to reálne. tak je to reálne. Hej. Ale kto vie, celkovo anglická liga tento rok je neskutočne vyrovnaná. Každý rok, jasné. Dobre, opýtam sa úplne extrém. Vieme si predstaviť, že chudák Haaland, lebo už musí držať formu. Hej? Nemôže teraz prestať.
že sa ani túto sezónu neostriha? Môže byť, jasné, že môže byť. Ja si myslím, Že United nevie vyhrať 5 zápasov že je to za sebou? dokonca reálnejšie, podľa mňa, že sa neostriha. To je ťažká stavka, keby povedal, že 5 zápasov neprehrajú, Áno. tak už sa mohol dávno ostrihať. Len hold je to tak, ako Alebo je. No. keby fandil Aston Ville na prelome rokov. Ale vieš, United je špecialista. Oni môžu vyhrať teraz s Arsenalom a prehrajú 0-3 s Fulhamom. Tak... Práve United hrá lepšie proti tým lepším tímom. Silnejším. No tak býva. Takže A s Fulhamom nevedia zas. Hej. No. Takže nie ste veľkí optimisti v tomto, hej? Nedávate mu veľa... Poďte by sme sa milili, ale tak je to Premier League, ako Adam povedal. A ty si tiež nechávaš Bradu, že? Pozerám, ja som sa vybral druhou cestou. Máš nejakú stávku, alebo čo? Nemám stavku. Máme zimu vonka, tak trošku... Ja je zima, dobre. Takže sledujeme toho Frankyho alebo Franka. Hej, aj vy ho máte Áno, niekde. kúkame ho, no. Followujete ho a To sa sledujete nedá. jeho výstupy a Držím mu mnohí ho palce. opakujú, ináč dávajú také kadejaké iné stávky, iné kluby. Ale on, Frank, je v tomto originálny, že? To začal a... Nie, veď, už mu robili taký nový účes, samozrejme, že ho nestrihali, lebo už mu to tak tupírovali trošku. Chudák. Áno, to som videl, bože, jak vyzeral. Strašne strašne. vyzeral. Chudák, Frank, no. No dobre, chlapci, tak čaká nás veľký víkend, ktorý ponúka niekoľko dobrých zápasov a samozrejme, že som vybral aj ten náš spoločný, ku ktorému o chvíľočku prídeme, ale ešte predtým poďme si porovnať ten Arsenal, ktorý je momentálne alebo stále prvý v lige a prvý v Champions League a dokonca suverene. Ako to hodnotíte zatiaľ? Nie sú také hviezdy ako Mbappé, Vinicius alebo v Barce Jamal, ale proste držia tú taktiku, ten štýl. Ak by ste si mohli vybrať jedno meno z kabíny Arsenalu momentálne, kto sa vám páči, koho by ste chceli napríklad na ten nedeľný zápas, aký hráč by to bol? Gyökeres napríklad tiež som čakal viacej, ale nevadí mi to vôbec. To som ja, chlapci, nikdy nepochopil, ako Man United, ako takýto tím môže podpísať takéhoto hráča. Pre Casemira, áno. Casemiro je to výhoda, lebo chudák ten odozdá všetko a potom sa celý týždeň lieči, takže... No. Túto reláciu vám prináša Typos Bet. Športové stávky od Typosu.